súťažné pesničky a jednu zvukovú pieseň. Zvuková pieseň bude od Gladiátora Medulienka. Potom ako prvá súťažná pieseň bude od Evy Farnej Miel sme vôbec rád. A ako posledná pieseň bude naša vlastná tvorba Super deň. Skupina Alarms. Ahoj. Ahoj. Toto je speváčka, podľa toho, čo tu teraz robila, to predpokladám správne. Super. Takže už si nám aj povedala, čo budete hrať. Vy ste tu doma. Kto je váš pán učiteľ? Náš pán učiteľ je Branislav Koca. Áno, to je ten vystresovaný pán v tom modrom tričku, ktorý tu behá a mácha rukami. Takže ja vás nebudem dlho zdržiavať, hudobná skupina Alarms. A ešte sa vám predstavíme, takže na bicie hrá Damian Strom. Na klávesi hrá Tamara Ambrová a Lukáš Bača. A za gitarami stojí Denis Haslinger. Takže teraz vám zaspievame prvú súťažnú pieseň Eva Farná Miel sme vôbec rád.
super deň. A dúfam, že sa vám to bude veľmi páčiť, veľmi sme sa na to tešili a budeme to hrať po prvý raz. No,